Tak, podarilo sa mi to rozobrať a vyzerá, že spojkový kôš je bez nejakých menších zárezov, alebo ako by som povedal. Sú tam otlačky od lamiel, ale keď to prejdem prstom, tak je to hladučké, čiže lamely tu na 90% podľa mňa nezadrhávajú. Takisto je to aj tu. Ako tie otlačky tam sú, ale všade je to hladké. Spojka tam bola menená 2 roky dozadu a tak ono to vyzerá, podľa mňa je toto OK. Ložiskovú vôľu nemá, ale čo sa veľmi podobá tomu spomínanému zvuku je toto, a to je otázka, že či to tak má byť, alebo či je tam niečo zle. Pretože teraz je tam 6 a vlastne ten vnútorný bubon spojky má takúto vôľu, keď ide na prázdno, a až teraz sa začnú točiť kolieska v prevodovke. A zase keď idem naspäť vôľa a až teraz točím kolieska v prevodovke. A vlastne medzi tým je ten nepríjemný zvuk. Vtedy, keď to koliesko keby zapadlo, alebo roztočí prevodovku, vtedy to rachne. Toto je na 6 a je tu takáto malinká vôľa. No a keď to preklikám do jednotky, moment. Samozrejme, čím nižší stupeň, tým tá vôľa v tom koši je väčšia. No, preklikám to do jednotky. No, a v jednotke tá vôľa, kým to koliesko zapadne alebo roztočí prevodovku, o dosť väčšia, hej. Tu je jedna poloha a teraz som cítil, že to koliesko zapadlo, čiže takýto polomer. Ale tiež to počuť, to rachotanie. A to je podľa mňa to, keď tam zaradím tú jednotku, že tie kolieska ako by doslova zapadli a rachnú. Ale otázka je, že či to je v poriadku, alebo to koliesko, ktoré má teda tú vôľu, kým zapadne, je tam niečo zlé a malo by byť hneď akože napevno, že hneď točí prevodovku. No a to by som sa chcel s vami poradiť z vašich skúseností, že ako to je na iných motorkách. Lebo ja som vystredal 4 motorky a na žiadnej to takto nerachotilo. A možno je to normálna vec a robím zbytočne z toho vedu. Takže neviem, no. Čo na to poviete vy, alebo mechanik? Tak by ste mi teda trošku poradili, že či to riešiť a vyberať ten motor a rozoberať, alebo sa na to vykašľať a dá sa s tým jazdiť.